Pozdravujem všetky milovničky Mary Kay. Dnes si spolu prelúskame veľmi dôležitú a širokú tému a to je starostlivosť o očné okolie. Povedzme si na úvod zo pár faktov. Očné okolie je ohraničené očnou kosťou, nemá tukové a mazové žľazy a je 3 až 7 krát tenší ako zbytok pokožky na našej tvári. Zároveň je to priestor alebo miesto, ktoré je najviac zanedbávané zo strany žien. Väčšinou sa ženy zbadajú až okolo 40-ky, keď si v zrkadle vidia padajúce očné viečka, prepadliny, hlavariánska priekopa a smejkové linky nahradia hlboké očné vrásky. Živnou pôdou na tvorbu vrások je suchá pokožka okolo očí. To znamená, že ak chceme zamedziť tomu, aby sa nám existujúce vrásky prehlbovali, alebo chceme zablokovať tvorbu nových, musíme naše očné okolie výrazne hydratovať. Ale treba to robiť pravidelne, milé dámy. Nestačí raz do týždňa a už vôbec nestačí len cez víkend. Ak sa budeme pravidelne starať o naše očné okolie, pokožka okolo očí bude vláčna, elastická a menej náchylná na tvorbu vrások. Ďalším rizikovým faktorom je spôsob, akým si odličujete oči a samozrejme aj samotný odličovač očí. Ale to si prelúskame v samostatnom videu. Ešte pri tejto príležitosti pripomeniem to, že na naše očné okolie nepatria sprchové gély, nepatria tam telové mlieka, nepatria tam najmä expirované dekoratívne prípravky, nepatria tam rôzne húbky, štece, ktoré neboli veľmi dlho vypraté, pretože sú plné baktérií a odumretých kožných buniek. To všetko vaše očné okolie zaťažuje a prispieva k tomu, že vznikajú prepadliny, opuchy pod očami a očné vrásky. Očným krémom a upokojujúcej očnej maske budem venovať samostatné video. Dnes vám chcem predstaviť kráľovský produkt a to sú hydrogelové vankúšiky pod oči. Toto tu je nástroj, ako rýchlo napumpovať do nášho očného okolia vlahu. Treba ich aplikovať na 45 minút minimálne a môžete to robiť kedykoľvek počas dňa. Ráno, na obed, večer, pri čítaní knihy, pri varení, pri šoférovaní, počas nočnej služby, jednoducho kedy chcete. Podmienkou je len to, aby ste mali čisté očné okolie. Vankúšiky sú nutrične veľmi bohatý koktejl rastlinných a ovocných extraktov, ktorý vynikajúco ošetruje očné okolie, hydratuje, chladí, upokojuje, zmierňuje opuchy, vypína a vyhladzuje očné okolie. Sú určené pre mužov i ženy, pre všetky vekové kategórie a môžete ich použiť ideálne 2 až 3 krát do týždňa. Hydrogelové vankúšiky sú v praktickom balení, ktoré vám umožní cestovať s nimi. Je k nim priložená praktická lyžička, vďaka ktorej vankúšiky lepšie vyberiete z dózy a vždy dbajte o to, aby boli hermeticky uzatvorené. Vankúšiky plávajú v hydrogéle. Je to priečne zosieťovaný polymerový reťazec. Má unikátnu vlastnosť, je silne hydrofilný. To znamená, že môže pojať až 100-násobky množstva vody, než koľko sa váži v suchom stave. Vedeli ste o tom, že pôvodným objaviteľom hydrogélu bol Čech Drahoslav Lím? Aktuálne sa hydrogel využíva v nových oblastiach života. V lekárstve, v kozmonautike, v záhradníctve. Dokonca je teraz vyvinutý aj zosilený hydrogel, ktorý môže nahradiť kostné chrupavky. Vo vankúšikoch nájdete glycerín, výťažky z hrušky, čučoriedky, černice, ale aj z ibištieka, čo je prírodný botox. Nájdete tam aj betaín, ktorý upokojuje a vynikajúco hydratuje. Tak, milé dámy, vrhnite sa na to. Spolu hydratujeme vaše očné okolie, aby sme zablokovali tvorbu vrások.